Zdravím vás. Pre tento obrázok, ktorý som použil v mojom videu, som bol bloknutý, moje video bolo vymazané a neskôr bol aj vymazaný úplne môj kanál. Vraj, že propagujem nahotu. Vidíte moc dobre, týmto obrázkom som mal vraj údajne propagovať nahotu. To, že si maloleté deti môžu pozrieť porno, že to porno nie je nejakým spôsobom blokované, je voľne prístupné na internete, to nikoho nezaujíma, nikomu to nevadí. Ale šíriť svoje názory a hovoriť pravdu, to je pre YouTube nepripustné, to je v rozpore s ich pravidlami. Môžete klamať, môžete tam mať návody na výrobu výbušnín, drog a tak ďalej, propagovať rôzne násilie, kde sa ukazuje, ako sa na uliciach bijú a tak ďalej. To je všetko v súlade ich s pravidlami, kde je bordel, chaos, anarchia, drogy, násilie, to je pre YouTube super. Ale pravdu hovoriť, vyjadriť svoj názor, ktorým sa im nepáči, to je nepripustné, tak potom si nájdu stupidnú zámienku, že ako napríklad ja som týmto obrázkom propagoval nahotu. Urobte si svoj názor na to sami.